Po veľa pokusoch sa mi konečne podaril perfektný recept na syrové pagáče a dnes vám ho ukážem. Nepripravila som si kvások, ale priamo do mlieka som pridala čerstvé droždie, vajíčko, kyslú smotanu, hladkú múku, soľ, cukor, granulovaný cesnak, mletú červenú papriku, mletú rastcu a čierne korenie. Ešte na začiatku mixovania som si uvedomila, že som zabudla olej, takže som ho dodatočne priliala. Tentokrát som zvolila trochu iný postup ako pri mojich škvarkových pagáčoch. Tam cesto miesím iba dovtedy, kým sa všetky suroviny nespoja, ale toto som nechala miesiť, až kým neprešlo tzv. Window pane testom. To znamená, že keď si otrhnete malý kúsok cesta, dokážete ho prstami natiahnuť na takú tenkú vrstvu, že cez neho oproti slnku presvítá svetlo a pritom sa neroztrhne. Miesenie síce trvalo o niečo dlhšie, ale stalo to za to, pretože som nakoniec dostala krásne hladké a elastické cesto. Vyklopila som ho, vytvarovala do guličky a vrátila naspäť do misky, kde som ho nechala kysnúť. Medzi tým som si nastrohala syry do náplne. Nechcela som použiť ajdam, ako je pri pagáčoch zvykom, takže som k nemu ešte pridala goudu, aby bola syrová chuť naozaj výrazná. Potom som si ešte poriadne osolila zmäknuté maslo a všetku prípravu som mala hotovú. Cesto som nechala kysnúť približne 40 minút a potom som ho vyklopila na pomúčenú dosku, kde som ho vyvaľkala do rovnomerného obdĺžnika. Celú plochu som potom potrela maslom a poriadne posypala všetkým nastruhaným syrom. Potom som preložila vrchnú stranu cesta, následne spodnú, pričom som okraje pritlačila k sebe a nakoniec som smerom do stredu preložila aj pravú a ľavú stranu. Vznikol mi taký malý vankúš. Cesto som zakryla utierkou a nechala 15 minút oddychovať. Celý proces vyvaľkania, skladania a oddychovania som zopakovala ešte raz. Nakoniec som cesto vyvaľkala na hrúbku približne 1 cm a pomocou pohára som z neho vykrajovala kolieska. Tie som poukladala na plech s papierom na pečenie a nechala ich približne 15 minút podkysnúť na teplom mieste. Ak máte doma chladnejšie, pokojne to môže trvať aj dlhšie. Keď pagáče dostatočne narastli, povrch som im narezala na mriežku, potrela som ich vajíčkom a posypala hrubou solou. Ak chcete, pokojne ich môžete posypať aj syrom. Veľmi sa z tohto receptu teším. A čo vy, máte radšej škvarkové alebo syrové pagáče? Dajte mi vedieť do komentárov. Pa pa!